Vzdali sa vlastného života a dostali 100 ďalších. Vzdali sa vlastnej rodiny a stali sa súčasťou desiatok iných. Salesiáni misionári. Ak chcete nahliadnuť hĺbšie do ich životov, vydavateľstvo Don Bosco pre vás pripravilo unikátne vydanie knihy Misia slovenskí Salesiáni vo svete. V nej nájdete príbehy a osudy našich misionárov spoločne s fotografiami, ktoré zachytávajú ich skutočný život. Výstavu fotografií z knihy Misia slovenskí Salesiáni vo svete si môžete pozrieť aj v predajni Pantarej na Poštovej ulici v Bratislave do 9. marca 2010. Unikátne vydanie knihy Misia si objednajte na www.donbosco.sk alebo na telefónnom čísle 02 502 31 398.